Čaute, moje meno je Spider, vy ma poznáte a dneska som tu pri mojom 8. videjku z Minecraftu. Už sa mi troška stvieva. Iba troška. No, kde som to? Som trocha ešte ďaleko od domu. To osvetlím troška aj zvonku. By náhodou. Zombie. Troška si to osvetlím. Konečne si môžeme laškať. Po takej tvrdej dni som ťažil troška kameňov. Tu pec som si vyrobil. Vyrobil som si ju. Áno, vyrobil. Prečo som si ju tu nedal? Ja som ale blbec. Ijáci, pochopíte to? Ja som bol pri kameňoch. Vyťažil som iba uhlie. A železo som tam s kameňmi nechal. Ja som riadny blb, čo? Ešte som aj truhlicu tam nechal. Sa môže stať iba mne. To je snad náhoda. Nech sa to vyťaží. Že vyťaží. I toto vycíka, vykaká, dobre. Diváci, ďakujem vám za to, že ste mi poradili s tým Mobizenom. Neviem, kto mi to poradil. Myslím, že Kristián Čaveda, neviem. Je to asi ne. Musím si trocha dreva naťažiť, nemám ho veľa. Že trocha moc. Oh my god, taká krásna príroda. To je jaskyňa? Ne, to sú kamene, ne. Milí si trocha to strihnem. To by sa vám neľúbilo, keď by som ťažil. Dobre, milí diváci, už to mám vyťažené, celé drievko. Až 19 bude dúfam stačiť. Ja neviem, čo chcem zrobiť, ale to nevadí. Asi si urobím šikmú strechu. Rovno, že presračky. No to budem potrebovať drevo. Teda veľa dreva, prepáčte. Chcel by som to robiť z brezového. Ne, ja som urobil pece. Prečo som taký blb? Ja som urobil asi 4 pece. Ja som blb. Na čo mi budú teraz tie pece? Kde ich môžem dať? Sakra, ja som taký blbý. Nepoj rýchlo sa vytiež, dobre. Toto 12, 4, to 4. 4x12, neviem koľko je, to sa mi ani počítať nechce. Dobre, chýbajú mi pár driev. To bude nejakých, ani tak nie, 48. To je málo, strašne málo. To je malo. Krastofobia, ako malo. Málo ma to stálo. Tak, z hore padavka. Ne, takto to nechce. Ja som taký blbý. Že to neviem dať takto. Sakra! Milí diváci, toto bude trvať, kým tú strechu spravím. Ne, dobre, už som hore. Yes, konečne. Konečne som hore. Teraz opatrne nespadnúť. Toto je samovražda. Musím tú torču zborať. Sorry, torčka. Ako to bolo, tak sorry. Ja čo som to stalo s kameňom? No, počkaj. To robím zle. Že? Či? Ne. Dobre, to robím. Ne. Dobre, už som tu. Tak, to sa pomalenie. Ešte. Aspoň trocha ďalej. Áno. Ide to, no to funguje. Môj spôsob funguje, ja neverím. To je neuveriteľné, môj spôsob. Ne. Asi som ten spôsob aj pokazil. A ne, nepokazil. Už ho nespadnúť. No a toto bude ťažké. Pre mňa ľahké. Či? Tak tu musím dať block story.
dúfam, to nerobím zle. Lebo ak áno, tak to odbachnúce je málo. Či? Robím to dobre, alebo zle? Milí diváci, tak toto vás asi baviť nebude, tak to menšie strihnem. Taký menší strih. Dobre, miniaci, už som tu snáď strecha, dúfam chvíľečku počka, lebo strechu to musím potom dorobiť. To by sa mi teraz ťažko. A milí diváci, ja môžem toto videjko ukončiť, ak sa vám videjko páčilo, tak zanechajte like. A hlavne odber. Poprosím vás žiadne dislajky a píšte komentáre.